Šonderebe, lebo dneska sa rozhodne o tebe, že vypadneš von tému. Ty si ma odhalil, ty! Tému špinavý. Vypadneš von mene Ježiša Krista. Myslíš, že jej pomôžeš? Áno, pomôže. Nie. Boh ti pomôže. Kto je tvoj Boh? Ježiš Kristus. Syn Boží. Ježiš Kristus, Syn Boží. Ježiš Kristus, Syn Boží. Komu na kolena? Poklon sa dubie zabil. Mene Ježiša Krista. Poklon sa osamžite. Duchu Svetý. Oheň. Chceš vedieť? Oheň. Má hada okolo krku. Poklon A ja som to spôsobil. Ty si už porazený. Poklon sa mene Ježiša. Mene Ježiša Krista Nazareckého. Zvezujem umrť. Je mŕtva, je mŕtva, jej duša je mŕtva. Umrť tvoje státy. Lebo Ježiš sa porazil diable. Ja A bol ty nemáš spolazený. za právo A na tuto končí tvoja autorite cesta. Ježiša Krista. Mene Ježiša Krista, ty musíš prepustiť jej Mene telo, Ježiša pretože ona Krista. patrí Ježišovi Kristovi. Mene Ježiša Ježiš Kristus bol za ňu ukrižovaný, ktorý ti ho nastal z mŕtvych. A ty nemáš moc za právo na jej život. V autorite Ježiša Krista, mene Ježiša Krista. Počúvaj, ešte som urobila. Dvakrát som ju zaviedla do ríše smrti a videla nadprirodzené veci. A nikto jej